Možno ste si dnes povedali, že hmlisté počasie nemá s babým letom nič spoločné, ale opak je pravdou. S babým letom sú úzko spojené aj hmly a dnes sme ich mali v nižších polohách o niečo viac ako včera. Ako sa bude situácia vyvíjať v ďalších dňoch, tak na to sa pozrieme práve teraz. Dobrý večer, vítajte pri aktuálnej predpovedi. V atmosfére sa nad Európou zatiaľ postavenie tlakových útvarov výraznejšie nezmenilo. Nad západnou Európou sa stále nachádza hlboká tlaková níž, s ktorou je spojený tento rozsiahly frontálny systém, ktorý okrajovo zasiahol aj do strednej Európy. Súčasne sa nad strednou a severovýchodnou Európou nachádza mohutná tlaková výš, ktorá ovplyvňuje priaznivo počasie práve v tejto oblasti. No a z centrálneho Stredomoria sa vysunula smerom na sever ďalšia tlaková níž, takže bolo o niečo viac oblakov a zrážok nielen v Grécku, ale aj v Bulharsku a Rumunsku. Keďže počasie v strednej Európe bude naďalej svojim výbežkom riadiť už spomínaná tlaková výš od severovýchodu, tak sa u nás zrážky nepredpokladajú. Ak sa predsa len nejaké vyskytnú, tak budú iba vo forme mrholenia, prípadne slabého dažďa. Výdatne bude zajtra pršať nad západnou Európou a tlaková níž sa postará o zrážky aj v oblasti Stredomoria. Čo sa týka teplôt, tak s nimi môžeme byť maximálne spokojní, pretože sú stále príjemné a aj zajtra k nám bude pokračovať prílev teplého vzduchu od juhu až juhozápadu. A to znamená, že sa bude postupne oteplovať. Toto oteplenie výrazne pocítia aj vo Francúzsku, Nemecku alebo v Česku. Väčšia časť Slovenska sa bude zajtra nachádzať v teplotnom pásme 15 až 20 stupňov, ale na juhozápad a juhovýchod bude zasahovať ešte teplejšie pásmo, teda teplota sa bude šplhať nad 20 stupňov. Samozrejme, stále platí, že v hmlistom počasí bude chladnejšie, a to okolo 12 až 15 stupňov. Vietor dnes fúkal silnejšie na západe Slovenska a v horských oblastiach. V nárazoch dosahoval rýchlosť okolo 40 až 50 km za hodinu. Zajtra ešte zosilnie a na horách môže fúkať rýchlosťou až do 70 km za hodinu. Jeho smer sa nezmení a opäť zafúka prevažne od juhu až juhovýchodu. V tomto jesennom období, kedy vládnu v ranných hodinách hmly, treba jazdiť opatrne a hlavne pomalšie, pretože dohľadnosť bude aj zajtra znížená. Okrem toho nás čaká aj spol mesiaca, tak sa nečudujte, keď budete nervóznejší, podráždení a unavení. A to nielen za volantom. Počas splnu vás môže pobolievať hlava, alebo môžete mať aj problémy so spánkom. Počasie ale bude v noci pokojné, takže obloha má byť polojasná, na niektorých miestach až ránom sa však začnú tvoriť hmly alebo nízka oblačnosť, takže mesiac na oblohe pravdepodobne veľmi neuvidíme. Do rána sa vzduch ochladí na 12 až 8 stupňov, na severe teplota poklesne do 4 stupňov. Zajtrajšie počasie bude veľmi podobné tomu dnešnému, ale možno sa hmly alebo nízka oblačnosť udržia v nižších polohách ešte o niečo dlhšie ako dnes. Na západe Slovenska bude počasie z rána hmlisté, ale už okolo poludnia sa ukážu aj slnečné lúče a tie by mali popoludní zohriať vzduch na 17 až 19 stupňov. Nie je vylúčené ojedinelé mrholenie alebo slabý dážď z hmly alebo nízkej oblačnosti. Vietor bude fúkať od juhovýchodu rýchlosťou zhruba do 30 km za hodinu. Podobne má byť aj na strednom Slovensku. To znamená, že z rána sa budú vyskytovať v nižších polohách hmly alebo nízka oblačnosť, ktorá niekde môže zotrvať po celé dopoludnie, prípadne ešte dlhšie a môže z nej slabo mrholiť alebo zapršať. V takom prípade bude len okolo 14 až 15 stupňov, ale tam, kde sa hmly rozplynú ešte pred poludním, vystúpi teplota až na 19 stupňov. No a do tretice na východe našej krajiny sa bude počasie vyvíjať podobne ako na ostatnom území, čiže najskôr bude v dolinách a kotlinách hmlisto alebo zamračené nízkymi oblakmi. Ojedinele môže slabo mrholiť. No a tak ako sa bude vzduch zohrievať od slnka, tak sa budú aj hmly rozpúšťať, až má byť prevažne polojasno. Teplota sa bude pohybovať od 13 stupňov na severe do 18 stupňov na juhu územia. Samozrejme, v hmlistom počasí bude chladnejšie, a to okolo 12 až 15 stupňov. Na Podhorí sa budú naďalej tvoriť v skorých ranných hodinách hmly alebo bude zamračené nízkou oblačnosťou. Postupne bude iba malá oblačnosť. Vo vysokých polohách však má byť poriadne veterno a vietor môže v nárazoch dosiahnuť rýchlosť okolo 55 až 70 km za hodinu. V nadmorskej výške 1500 metrov bude zhruba 9 stupňov. Biopredpoveď zostáva na jednotke a to je len slabá záťaž. V ďalších oktobrových dňoch nás výrazná zmena nečaká. Z rána sa budú tvoriť hmly alebo nízka oblačnosť, z ktorej môže slabo mrholiť alebo pršať. Tieto hmly môžu lokálne zotrvať aj po celé dopoludnie a nie je vylúčené, že sa nájdu miesta, kde sa udržia po celý deň. V takom prípade sa bude teplota pohybovať len okolo 12 až 14 stupňov. Tam, kde sa hmly rozplynú, sa oteplí na príjemných 17 až 23 stupňov. A teraz sa poďme pozrieť, ako sú na tom naše termálne kúpaliská a akvaparky. A na záver sa presunieme do letovísk.
Kanárske ostrovy budú aj zajtra slnečné a teplota vystúpi na 28 stupňov. Voda má v okolí týchto ostrovov teplotu zhruba 24 stupňov. Aj v Španielsku sa ešte držia celkom vysoké teploty. Zajtra sa tam budú pohybovať od 26 do 30 stupňov a more má teplotu 23 až 25 stupňov. V Egypte nájdete aj v októbri slnečné a horúce počasie. Zajtra sa tam teplota vyšplhá na 33 až 37 stupňov a Červené more je zohriaté na 28 stupňov. V Grécku sa budú zajtra tvoriť lokálne prehánky a teplota vystúpi na 23 až 27 stupňov. More má teplotu zhruba 22 až 24 stupňov. Aj na severe Chorvátska sa zajtra môžu vyskytnúť slabé prehánky. Smerom na juh bude počasie krajšie. Teplota 22 až 24 stupňov a Jadranské more sa pomaly ochladzuje a má 22 až 23 stupňov. V Karibiku pokračuje oblačné počasie s prehánkami a búrkami. Teplota vystúpi na 30 až 34 stupňov a teplota vody sa stále pohybuje okolo 30 stupňov. Tak a sme na konci dnešnej predpovede počasia. Na Markíze vám o 20.30 ponúkame opäť rodinný seriál Búrlivé víno a o 21.40 pokračujeme z reality show Farma. Ja vám želám ešte pekný večer a dovidenia.